poklady Slovenska. Nedaleko Prešova, medzi Zlatou baňou a Červenicou, sa nachádza záhadný podzemný svet svetoznámych slovenských opálových baní. Ide o najstaršie a najväčšie nálezisko opálu na svete, známe ako Dubnícke bane. Bolo to jediné miesto na svete, kde sa opál ťažil až do 19. storočia, keď boli objavené nové ložiská tohto minerálu v Austrálii a Mexiku. Dubnícke bane majú 17 úrovní tunelov a rozvetvenú sieť chodieb s dĺžkou 35 kilometrov. Opál sa tu ťažil od dávnych čias až do jeho zatvorenia v roku 1922. Keď boli bane uzavreté, 5 spodných úrovní bolo zaplavených. V dávnych dobách bol opál veľmi vzácnym a cenným kameňom. Uctievali ho kráľovské rodiny. Najznámejšími opálmi sú Skaza Tróje, dar Napoleona Jozefíne, ktorý je dnes stratený, a Harlekín alebo uhorský opál s hmotnosťou 2970 karátov, 594 gramov, ktorý je najväčším opálom na svete. Môžete ho vidieť vo Viedni v prírodovednom múzeu. Dubnické bane